Není to tu pekné vôbec. Nepáči sa mi to tu. Je to tu také... Máš tam aj statív inak. Ten statív je do 1 kg a tvoj má 1 celá. Aha, tam sú dva vysielače na kopci a snažíme sa zistiť, ktorý je ten druhý. To je zas ona, mňa šľahne. Toľkokrát. Dobre, ešte, že... Ono sa to len takto je, mama. Daj si bacha. To musí byť ona. To auto išlo 4-krát pomaly.